Takže vítam tu nášho partnera z firmu 3B a so zástupcom pánom Čermákom. Ako sa vám páči turnaj? Turnaj sa mi páči veľmi. Chcel by som pochváliť hlavne pána Draškoviča, ktorý tu fakt organizuje super. Je tu super atmosféra, nová hala. Má to fakt super atmosféru, ktorá patrí k hádzanej a ktorá patrí k tomuto športu. Prečo sa venujete tomuto odvetviu? Tomuto odvetviu sa venujem hlavne preto, lebo kedy som tiež športoval, vlastne ja som sa venoval futbalu skôr, ale vravím, baví ma šport, baví ma práca v obchode a vlastne v tejto firme, na tejto pozícii som našiel tú kombináciu športu a obchodu, čiže kvôli tomu hlavne. Aké boli začiatky tejto firmy? Tak vlastne ja v tejto firme pôsobím od októbra minulého roka a vlastne úprimne bola to kvázi moja vysnívaná robota alebo pozícia, ktorú som chcel robiť. Začiatky myslím si, že ako všade trošku, kým sa človek oťuká a zistí, o čom to všetko je, celý ten proces, bo vlastne treba poznať aj tú výrobu, treba poznať všetky tie procesy od grafiky, od lôk, kde sa ako umiestňujú, lebo vlastne my tie dresy aj vyrábame, takže hlavne sme tým výrobcom na Slovensku, čiže, ale myslím si, že rýchlo som sa do toho dostal a je to super, ako stále má človek sa čo učiť, stále sú tam nové veci, ale je to super, baví ma to, čiže... Dobre, super. A čomu sa vlastne venujete ako firma? Ako firma 3B sa venujeme, vlastne je to aj v názve firmy, je to 3B Centrum športu a reklamy, kde vlastne dominantou je výroba dresov a fan predmetov. Vlastne tie fan predmety zase sú na stránke forfan.sk, taktiež na anglickej mutácii forfan.org. Čiže vlastne jedno to hlavné odvetvie je športová výroba, výroba športových dresov a fan predmetov. A zase taktiež je to aj tá reklama, čiže kombinácia tej reklamy a športu nám vytvára tú komplexnosť a taktiež ako sú tam ďalšie veci, ako sú trofeje, taktiež teraz nová firma Maxi Sports, ktorá taktiež túto vstupave dodávala tribúny, čiže fakt je tam tá komplexnosť, kde vystrojíme to mužstvo, vystrojíme realizačný tím a taktiež dá sa povedať, postavíme aj halu, čiže je to hlavne o tej komplexnosti športovej a reklamnej. Ako ste spokojní so spoluprácou s HC Tatran Stupava? Je to veľmi super. Vlastne prvý kontakt, trošku ešte som sa vtedy na tom smial, bol od pána Draškoviča vlastne na Silvestra, čo som pozeral, že kto volá na Silvestra, ale vlastne hneď od januára sme sa prvýkrát stretli, keď bol Tatran Stupava v Prešove na turnaji. A nemôžem povedať fakt krivé slovo, si myslím, že nám to klape, takže snažíme sa aj my výsť ústretí, takisto s pánom Draškovičom, ktorý vlastne zastupuje Stupavu. Veľmi, veľmi dobrá spokojnosť a spolupráca. Ktoré týmy vlastne obliekate na týchto majstrovstvách? Samozrejme, tak vlastne domáci Tatran Stupava, potom je to Bemako Prešov naši, Juventa Michalovce, taktiež sme teraz robili pre HK Štart Trenčín veci a myslím, že ešte je tu aj Bytča. Čo sa vám páči na hádzanej ako športe? Je to dynamicky, priznám sa, no, ja som sa viac venoval tomu futbalu predtým, ale určite ako športovec sledoval som aj hádzanú. Vlastne Prešov je, dá sa povedať, tá bašta tej slovenskej hádzanej. A tak tá rýchlosť, dynamickosť, zvraty, keď aj teraz pán Draškovič vrával, že vlastne dve zápasy ste prehrávali a nakoniec ste to otočili, čiže tam tá rýchlosť a že to lieta hore-dole. Ktoré tri týmy sú vaši favoriti nakoniec? Tak Tatran Stupava, naše Prešovčanky, Bmako, Juventa Michalovce, no a tak taktiež dúfam, že Trenčín sa celkom dobre umiestní ako náš partner, čiže tak tie naše mužstva. Jasné, dobre, tak ďakujem za rozhovor a prajem ešte veľa úspechu a veľa dobrej spolupráce. Ďakujem aj tak, tiež prajem Stupave veľa úspechu a vlastne aby celý tento turnaj dopadol vašej spokojnosti. Ďakujem.